diváci, vítam vás pri sledovaní relácie Veľkí ľudia malého Ríma. Hovorí sa, že oči sú oknom do duše. Práve zrak a naše oči budú nosnou témou môjho dnešného rozhovoru. Pozvanie do relácie prijal obľúbený trnavský oftalmológ, pán doktor Juraj Horvát. Ďakujem pekne za pozvanie. My sme veľmi radi, pán doktor, že ste u nás a že si vypočujeme nejaké zaujímavosti o očiach, o zraku a hlavne o katarakte. Vy sa špecializujete práve aj na mikrochirurgiu oka a na operačné zákroky, ktoré súvisia práve so sivým zákalom. Ale dostaneme sa k tomu postupne. Určite diváci budú a dostanú odpovede na mnohé zaujímavé otázky. Oftalmológia vo vašej rodine nie je novým pojmom. Ak som spomenula prízvisko Horvát, tak Trnavčania poznali už aj vášho otca ako veľmi výborného lekára. Bola práve tá cesta cez vášho tatína k tomuto medicínskemu odboru? Áno, bolo to určite. Otec mi bol veľkým vzorom aj v práci ako lekár, lebo však ako chlapec som vyrastal vlastne aj v prostredí nemocnice, veľakrát ma brala zo sebou aj do nočných služieb, čiže tá nemocnica mi bola blízka. A keď som sa vlastne ako chlapec rozhodoval, že ktorým smerom ísť, nám vždy veľmi bavilo skúmať veci, čo ako funguje karburátor, ako funguje prevodovka, ako funguje mlyn. Čiže všetko ma to tak, vždy som si študoval tie veci, ale keď som spoznal biológiu, ako fungujú tie pochody v ľudskom tele, a na tej molekulárnej úrovni, tak to bolo niečo nádherné a také fascinujúce spoznávať ten svet tak do hĺbky toho stvorenstva. A hneď som si išiel tým smerom, že naozaj taký humánny predmet, venovať sa službe ľuďom, skúmať to ľudské telo, tak to bolo jednoznačne na tú medicínu. A počas medicíny som vždy tak inklinoval takým chirurgickým odborom. Vždy ma lákala plastická chirurgia, operačné sály, že keď sme mali nejaké cirkulácie, tak som zostal najdlhšie na tých operačných sálach, lebo či traumatológia, každý ten obor bol pre mňa úžasný a vedel som sa chcem venovať hlavne tej chirurgii. To oko som si neprestal, že oko, tak väčšinou si každý povie, že keď som bol ako chlapec, oko, to sú okuliare a predpis nejakých dioptrií, ale postupne vlastne cez môjho ocka som zistil, že keď mal súkromné centrum, kde sa venoval vlastne operatíve, tak som zbadal, že tá mikrochirurgia oka je naozaj nádherná. A začal sa trošku sledovať to, pozerať to. A keď som sa po medicíne rozhodoval, že či ísť na tú plastickú chirurgiu očné, tak tatino vtedy povedal, že poď rok vyskúšaj, že uvidíš, že či ťa to oslo, alebo nebolo to takej slobode. A to sa mi páčilo na ňom, že ma nenútil do tohto oboru nejakým spôsobom a dal mi slobodu rozhodnúť sa. A rok som vyskúšal, naozaj tam sa zamiloval do tej mikrochirurgie, robiť operácie pod mikroskopom. A je to veľmi jemná operatíva, ktorá už ako chlapcom sa mi páčilo robiť nejaké modelárske veci, také drobnúčké veci spájať. A tam to očné naozaj je o takých detailoch a v tom ma to naozaj chytilo za srdce. Keď hovoríme o oftalmológii, Trnavčania vás mohli stretnúť v Trnavskej nemocnici, ale teda primárne ste v očnom centre, ktoré sídli na poliklinike a máte ambulancie v Piešťanoch a v Smoleniciach. Tak aké sú také najčastejšie problémy? Tá problematika oka je asi veľmi široká, ale skúsme sa dotknúť možno aj takej trošku témy. Aké sú najčastejšie problémy, s ktorými sa vy v praxi stretávate? No tak tá ambulantná starostlivosť, tak naozaj, tak prvá tá vec, čo prvé napadne očmi, sú okuliare. Tak sú také refrakčné chyby oka, či už je to ďalekozrakosť, krátkozrakosť. To sú ľudia, ktorí naozaj potrebujú riešiť dioptrické vady a to sa rieši okuliarkami alebo kontaktnými šošavkami. Dneska už v určitom veku je to možné riešiť už aj laserovú operáciu a pacient sa vie zbaviť dioptrie, ale samozrejme sú tam určité indikácie a nie pre každého tá operácia je vhodná. Dneska sa už vlastne screening detí už od škôlky, kedy vlastne sa robia také týmy ľudí, chodia po škôlkach a merajú takým prístrojom, ktorý vyzerá ako fotoaparát, či to dieťa nemá ako dioptrickú vadu, aby sa to zachytilo včas a dieťa potom nemá nejaké komplikácie s tým, že tie okuliarky nenosí tak, ako je potrebné. Čiže tie refrakčná tematika, to sú tie okuliarky, čiže to je také hlavné gro. Ale potom máme, to očko sa nie je len nejaké dioptrie a okuliare, ale to oko je pospájané s celým vlastne ľudským telom, to je taký, sa hovorí, že oko je obraz celého tela. A tam nemáme len nejakú rohovku, šošovku, ale máme tam aj sietnicu, máme tam cievy, ktoré to oko vyživuje, máme tam zrakový nerv, ktorý je spojený s mozgom, takže to oko má ďalšie ochorenia, ktoré súvisia jednak aj systémové, tam môžu byť problémy. To sú také situácie, ako keď máme neurológa, tak on posiela tiež na také konzultácie k očnému lekárovi. Takisto to je lekár obvodný, ktorý rieši pacienta na krvný tlak, tak potrebujeme vidieť, ako tie cievy vyzerajú, lebo jediné cievy, ktoré v ľudskom tele vieme vidieť priamo, tak to sú cievy v oku vlastne. A tam vidíme, že ako je kompenzovaný vnútroočný tlak, či je dobre pod kontrolou alebo nie, či tam sú nejaké sklerotické zmeny. A tak ako vyzerajú cievy v oku, tak vyzerajú v mozgu, v obličkách a v celom organizme. A my vieme veľmi potom správne zhodnotiť, ako ďalej postupovať s pacientom.
Takže tie systémne prejavy sú nielen tie cievne, ale potom aj rôzne reumatické ochorenia. Protilátky, ktoré v tele cirkulujú, často napríklad máme ochorenia štítnej žľazy. Tá štítna žľaza je špecifická tiež tým, že protilátky proti štítnej žľaze útočia často aj na tie okohybné svaly a na samotné očko. Čiže veľakrát prejavy štítnej žľazy môžeme prvýkrát zbadať aj na očkách. Na tých motilite oka, ako to očko sa hýbe a môžu byť očka vystúpené dopredu. Čiže to je jedna z problematiky. Ďalšia problematika je diabetes. Teraz také časté ochorenie. Na svete vlastne v moderných krajinách rozvinutých, to ako je Slovensko, Európa, tak najčastejšia príčina slepoty je práve cukrovka. Cukrovka postihuje tie drobné cievy, tie mikrokapiláry, ktoré robí mikroangiopatiu, čiže tie najmenšie cievy, ako sú v oku, mozgu, v obličkách, sú poškodené práve tými nepravidelnými glykemiami, že ten cukor nám kolíše, nie je stabilný a potom hrozia rôzne komplikácie, ktoré vieme priamo na oku vidieť a z tohto dôvodu musia pacienti chodiť na pravidelné kontroly. Raz ročne sú sledovaní a my potom zhodnocujeme, či ten pacient dobre kompenzovaný, alebo či netreba nejako zasiahnuť, tak tam nejaké komplikácie by hrozili, aby sme ten zrak zachránili na dlhšiu dobu. Čiže diabetes nepoznajú v rozvinutých krajinách, v rozvojových krajinách ako je Afrika, lebo tam majú hlad, nemajú toľko sladkosti, toľko cukru ako v našej dobe cukrovej teraz a tam majú najčastejšiu príčinu slepoty je práve sivý zákal, lebo sa nevie dostať k operácii. Takisto častá príčina slepoty je v týchto krajinách je zelený zákal. To je vysoký vnútroočný tlak, ktorý poškodzuje práve zrakový nerv, ktorý nám potom odumiera. A je to ochorenie, ktoré je zákerné v tom, že pacient necíti nejaké bolesti, ťažkosti nemá, ale postupne mesiacmi, rokmi sa to zorné pole ako keby zužuje, až môže zostať také trubicové videnie. Dneska už, keď pacient chodí pravidelne na kontroly, tak vieme vďaka modernej liečbe, už kvapkovej, ktorú si pacient kvapka pravidelne do očí, tento tlak kompenzovať, držať ho na dobrej úrovni a zastabilizovať, aby tento vysoký očný tlak nepoškodzoval zrakový nerv. Tak preto sú dôležité práve tie preventívne kontroly. Takže máme tam ten refrakčné chyby, máme tam nejaký diabetes, ktorý je častá príčina. Je to ten sivý zákal, to je skalenie vnútroočnej šošovky, kedy tá šošovka sa nám skalí a neprepúšťa očko do oka. Štvrtá taká častá diagnóza je práve ten zelený zákal, vysoký vnútroočný tlak, poškodzuje zrakový nerv, ten nám môže odumierať. A potom ďalšie tie chyby, ktoré súvisia s očkom, môžu byť potom taktiež prejavy potom tie systémy, ktoré sme spomínali. Čiže to sú prejavy či už reumatické ochorenia, autoimunitné ochorenia, tieto systémy ako sú diabetes alebo vysoký krvný tlak. Ale tých príčin samozrejme strašne veľa, lebo to očko, tam vieme nájsť až 2000 diagnóz, čo je strašne veľké množstvo, ale také hlavné gro sú tieto príčiny. No a potom taká veľká téma ešte, ktorá sa týka toho očka priamo, je degenerácia žltej škvrny. Čiže okrem tých cievnych príčin máme miesto na oku, ktoré sa volá žltá škvrna. To je miesto, ktoré má len 1 mm, strašne maličké miesto, ale je najkľúčovejšie pre pozeranie do blízka, pozeranie do tváre, aby sme vedeli čítať, vidieť titulky v televízii. A práve tá žltá škvrna dneska je taký moderná epidémia, tiež pribúda týchto degenerácií už aj v nižšom veku. Poznáme také dve formy. Prvá forma je suchá forma a druhá je taká vlhká. Čo je tá príčina, prečo to vzniká? No práve vysoký cholesterol, často zle korigovaný krvný tlak, je to multifaktoriálny proces. Takže takto, ako vidíme to naše očko, tak tá žltá škvrna sa nachádza vlastne v tej zadnej časti oka. Tu máme rohovku, šošovku, sietnicu a práve tu v centre je práve tá milimetrová zóna, ktorá zodpovedá za najostrejšie videnie. A práve tá je často poškodená pri tých zlých kompenzáciách, či už krvným tlakom, vysokým cholesterolom, ale aj viacerými faktormi. Dneska už veľa času trávime pri televízori a je dokázané, že práve to modré svetlo z tabletov, z počítača poškodzuje práve tú žltú škvrnu a ona potom postupne má nejaké schopnosti chrániť sa, ale tie voľné radikály, ktoré sa tam šíria, môžu deštruovať postupne. Čiže ako tomu pomôcť? To je tá prevencia a to znamená celkom mať v poriadku dobrý krvný tlak, dobrý cholesterol, pohyb, zelenina, to všetko, čo počúvame stále, tak to nám chráni práve tú žltú škvrnu. Niekedy tá suchá forma môže prejsť do takej vlhkej formy a to už je tá horšia verzia, keď tam začnú vrastať nové cievy a tie už deštruujú tú sietnicu a môže nám to aj zakrvácať. Toto sa už nedá liečiť nejako liekmi, tabletkami, ale tam sa to už lieči priamo takými injekciami do očka, ktoré majú také protirastové faktory, ktoré vedia zastaviť vrastanie tých ciev do sietnice a stabilizovať to očné pozadie, aby tá sietnica vedela fungovať a dobre spracovať ten obraz. Takže to je také asi hlavné gro tých chorób, s ktorými sa stretáme. Je to celé spektrum, ale toto sú také najčastejšie diagnózy, ktoré v tej ambulancii vieme stretnúť.
Pán doktor, vy ste spomenuli prevenciu, že je veľmi dôležitá, samozrejme má ten zdravý životný štýl, ale mnohí ľudia sa pýtajú naozaj na to, či aj návštevy očných lekárov súvisia s tou pravidelnou ročnou prevenciou, ísť na preventívnu prehliadku. Vieme, že malé deti u svojho obvodného lekára väčšinou lekár skonštatuje, či ísť navštíviť očného lekára alebo nie. Ale ak sa pozrieme napríklad na deti, na dospelých a na starších ľudí, čo by ste možno vy odporúčali? Čo máme my sledovať ako takí bežní ľudia, aby sme neprišli neskoro? Že prídeme a už pán doktor, oko mi neslúži, zle vidím a už tá pomoc nie je taká, aká by mohla byť adresnejšia práve v tom momente, čo máme sledovať naozaj. Áno. No tak taký prvý screening sa robí, keď sa narodíme. To ani si nevedomíme, keď sa bábätko narodí, tak prvé lekári kontrolujú po pôrode, či to dieťa nemá náhodou vrodený sivý zákal. To sa robí také prvé vyšetrenie. Potom ďalšie vyšetrenia sa už sledujú, sa vlastne také bábätko sa nejakým spôsobom, pokiaľ nemá ťažkosti, že to očko nejakú úchylku neuteká nám. Lebo prvý príznak v detstve môže byť to, že to očko začína trošku utekať. Že ako keby dieťa škúrilo. To sú prvé príznaky, že sa niečo deje s tým očkom. Alebo druhé, čo si môžu rodičia všimnúť, keď si robia fotky detí, tak máme väčšinou taký krásny reflex pozadia, že vidíme také červené ako keby zreničky v centre. Dneska už tie foťaky moderné to vedia ako keby vykompenzovať, že ten reflex pozadia už je neviditeľný, ale často bolo pri tých starších foťakoch si všimli, že jeden reflex bol červené očko, druhé bolo tmavé. Tam už vedeli sa niečo deje, lebo často u detí sa vznikal aj práve bol diagnostikovaný práve týmito fotoaparátmi, že tam bol nejaký nádor na sietnici, ktorý môže práve v rannom detstve vznikať. Čiže také fotoaparáty, ktoré teraz vieme občas vypnúť, treba ten red reflex, tak vieme zistiť, či tam naozaj sa nedieje na tom očku, len tak to len čisto veľmi jednoducho. Potom tie preventívne kontroly sa ďalej robia cestou obvodného lekára. On sleduje zrakovú ostrosť detí, sleduje ten vývoj toho očka. Tam zatiaľ si nejako do toho rodičia nestupujú, ale potom prvé ďalšie kontroly vznikajú, hovorím, v tej škôlke. Keď dieťa príde do škôlky, tak tam sa robí screening práve tých dioptrií, či nemá náhodou dieťa nejaký rozdiel medzi očkami väčší, alebo či tam nejaká skrytá refrakčná vada nie je. Lebo pre oko do tých 8 rokov života, keď sa vyvíjajú tie zrakové funkcie, to oko je spojené práve s celým mozgovým tkanivom a tie zrakové centra sú v tej zadnej časti a oko potrebuje mať jedno aj druhé ostrý obraz, lebo ako náhle by bolo jedno očko malo väčšiu dioptriu, druhé má normálne, že vidí krásne ostro, a je tam viac ako 3 dioptrie rozdiel, už mozog nevie spojiť tie obrazy do jedného, jeden obraz je väčší, menší a už začne to jedno očko ako keby utekať. Lebo mozog si povie, však týmto vidím super, to je ostré, to budem používať, toto je pre mňa nepotrebné oko a začne ho ako keby vypínať. Keď sa to nepodchytí do tých 6, 7, 8 rokov, tak často sa už tie zrakové centrá nevyvinú tak, ako majú, je to už doživotný handicap pre to dieťa a nevieme vrátiť tie zrakové funkcie správne. Takže preto tá prevencia, sledovať aj to škôlenie očka je veľmi dôležité, lebo je to prvý príznak toho, že tie očka nekooperujú správne a nevedia súčne pracovať a spájať obraz do jedného. Lebo tá difúzia, to spojenie obrazu sa vyvíja v tom rannom detstve, to zafixuje, potom je krásne hĺbkové videnie. Práve tieto detičky, ktoré nenosia tú správnu korekciu, alebo nie je tá dioptrická vada podchytená včas, potom to očko môže utekať ako keby aj tupozraké. Čiže tupozraké znamená, že nevie vidieť ostro, je slabúčke a je také ako keby handicapované. Nemá hĺbkové videnie, ako by malo očko zdravé, keď sú obidve očka funkčné. Takže to je to detstvo, to je ten školský vek. Potom prichádza škola, takže tie 6-ročné deti zrazu príde záťaž, veľa času trávia do blízka, štúdium, knižky, písanie. To očko dostáva väčší záber, lebo my sme stvorení od prírody proste naháňať mamutov, behať po dvore, po ulici, po záhrade a je to preto oko prirodzené. Pozeraj na blízky bod, to oko sa musí keby namáhať, musí praviť určitú silu, aby tá šošovka, ktorá je v očku, sa krásne vedela zaostrovať, akomodovať a tým si zaostrujeme do blízka. No a práve to pozeraj na blízko, dneska máme dobu tabletov, mobilov, keď deti veľa času trávia do blízka, tak to ako keby namáhajú. A práve táto práca na blízko je rizikový faktor, pretože vznikajú potom dioptrické vady na tú krátkozrakosť. Teraz obrovská celosvetová epidémia krátkozrakosti, na Slovensku nejakých 30%, ale celosvetovo stúpa už na 40-50% populácie má krátkozrakosť. Aká prevencia? No, štúdie jasne hovoria, že deti, čo žili na dedinách, tak behali po vonku viacej, mali menej krátkozrakosti ako deti, ktoré žijú v mestách a trávia čas viac interiéry v knižkách a pozeranie do blízka. Takže tu je len taká očná hygiena, to, že naozaj strážiť si ten čas pri tých tabletoch, pri tom blízkosti, nedať deťom v mladom veku tie zobrazovacie prostriedky, či už tablet alebo mobil do rúk, aby tam trávili hodiny, lebo to očko sa namáha, tak to si vyvinú naozaj očnú vadu, ktorá potom sa musí riešiť dioptricky a celý život sú handicapovaní určitým spôsobom. Takže tu je aj pravidlo pre ľudí, ktorí pracujú potom v tom vyššom produktívnom veku, že 20-20-20, to je, že každých 20 minút by mali pozrieť na objekt vzdialený viac ako 20 metrov do diaľky, aby sa ten sval uvoľniť aspoň na tých 20 sekúnd.
a týmto vieme ten sval, aby celý deň sme nepozerali na ten blízky bod iba, trošku uvoľniť. On sa trošku si oddychne to očko a potom zase pokračujeme v práci. Dneska už aplikácie rôzne, ktoré nás pípajú na nejakom čase, že pozor, trošku teraz si oddychne, lebo keď sme v tej práci nejakým spôsobom sústredení, tak zabudneme na takéto niečo, je to prirodzené. No a potom taktiež, ako som spomínal, to modré svetlo a tie degenerácie sietnice, tak to modré svetlo je to, čo poškodzuje sietnicu. To je dokázané práve, že tá zložka sa nachádza v tých monitoroch, v tabletoch, všade, svieti to do toho oka a ožeruje nám tú žltú škvrnu. To oko má nejakú schopnosti radikály, ktoré sa tam tvoria, kompenzovať, ale vždy je lepšie, pokiaľ sme nejakí grafici, že robíme potrebné perfektné podanie farieb, tak používať taký filter modrého svetla, ktorý už je formou aplikácie stiahnuteľný do mobilu, alebo už priamo aj počítačové systémy majú v sebe možnosti upraviť jas toho monitoru, ale aj odfiltrovať trošku to modré svetlo. Ten monitor trošku tak zožltne, čiže má iné podanie farieb, môže tam byť taký farebný shift, ale hovorím, pokiaľ to človeka neobmedzuje, je to určite dobré. Taktiež vieme, že aj to pozeranie na tie tablety, to modré svetlo nás stimuluje, nás to fungovali, je to potrebné preto, aby sme nespali. A keď deti trávia času na tablete v noci, na počítači, tak im to stimuluje mozog, že je deň, ako keby, a potom aj problémy so spánkom, nejaké potom problémy sústrediť sa cez deň a nevedia zaspať v noci. Čiže naozaj chrániť sa má taký aj zdravý ten životný štýl, čo týka toho pozrenia na tie zobrazovacie metódy. Takže toto je také, čo týka asi tých dioptrií. Chcela som sa dotknúť toho, ak dospeláci naozaj musia pracovať s počítačom, lebo dnes je taká doba, že naozaj veľmi veľa ľudí pracuje, ako ste spomínali, je tá epidémia krátkozrakosti. Takže trošičku to môžu dať oddychnúť. Chcem sa opýtať, sú možno potrebné aj nejaké očné kvapky alebo zvlhčiť oko? Sú aj takéto možnosti pomoci takýmto ľuďom, ktorí musia pracovať? Áno, taktiež vieme o tom, že keď pozeráme na blízky bod, tak my si to neuvedomujeme, ale naše oko 4-krát menej žmúrka. Tým pádom sa menej lubrikuje očko, lebo máme tu nejakú slznú žľazu, ktorá tvorí slzičky, tie zvlhčujú rohovku. Rohovka to je tá predná plocha oka. Ona musí byť stále dobre lubrikovaná, dobre zvlhčená. Ona obsahuje 90% vody. Ako náhle by nebola dobre lubrikovaná, tak už potom hrozí tzv. Syndrom suchého oka, že to očko akoby vysychá. A potom je dobre, keď je vysušené očko, potom hrozí vznik zápalov, červené očko je drážené, pocit svrbenia, rezania, piesku. To všetko nás potom handicapuje a potom sa trápime. Takže určite pre ľudí, ktorí robia veľa s počítačom, aj keď nemajú ťažkosti subjektívne, už preventívne dobre, možno každú hodinku kvapnúť nejaké zvlhčujúce kvapky, ktoré to očko chránia. Väčší problém potom nastáva vo vyššom veku, hlavne u žien, ktoré sú v menopauze, tak už tie hormonálne zmeny robia ťažkosti aj s tým, že už tie slzné žľazky nedostatočne lubrikujú to oko a tam sú potom výraznejšie ťažkosti. Že títo pacienti, ktorí majú potom ťažkosti, výrazný pocit piesku, červené očka, drážené, musia tieto lubrikačné kvapky používať dlhodobo. Oni často povedia, že však ja mám slz veľa, že idem von, zafúka vietor, plačem. Áno, je to pravda. A povedia, prečo by som si mal dávať tie umelé slzy? No, paradoxne preto, lebo ten slzný film nemá len vodnú zložku, ale má tam ešte ďalšie dve zložky, ktoré stabilizujú ten slzný film. Nie aby sa vytvorili, ale aby tam na tom očku sa aj nejaký čas aj udržali. A práve tieto stabilizačné zložky tam chýbajú a preto treba pomáhať tými umelými slzami. Keď je taký paradox, že suché oko, že však slz mám veľa, povedia a oni potom pýtajú sa, ja nemám dôvod si dávať, ale je to potrebné. Takže tie umelé slzy sú teraz aktuálna cesta, ktorou vieme jediné ako keby nahradiť tie naše slzy, ktoré sú telu vlastné. Potom sú aj rôzne ochorenia, ako mi hovoríte, reumatické, napríklad Sjögrenov syndrom, keď aj tie protilátky, ktoré máme v ľudskom tele, nám napadajú práve slznú žľazku. A sú ľudia, ktorým sa ani tá sekrečná, tá vodnatá zložka nevytvára a majú vtedy už výraznú suchosť oka. Tam už to je syndrom suchovka, že by veľké patológie robí. Tí ľudia musia nejaký každých 20 minút kvapkať do očí kvapky, ale to sú tie extrémy. Ale štandardne určite tie umelé slzy už dneska majú byť takou súčasťou bežného človeka, ktorý pracuje veľa s počítačom, aby zabránil tým prejavom toho vysychania rohovky a ťažkosti by nemal potom v budúcnom a vyššom veku. No. Vy ste si doniesli taký vydarený model oka, veľmi pragmatický a efektívny. Ja sa toho rovno dotknem. Vy ste špecialista na mikrochirurgiu oka, jednodňovú mikrochirurgiu oka. Aké najčastejšie operácie sa vykonávajú v rámci tohto? Áno, ako som povedal, najčastejšia vlastne operácia celkovo na ľudskom tele je práve tá operácia sivého zákalu. To je také hlavné gro oftalmológie, ale tie operácie nie sú len o sivom zákale. Dneska tá operácia, ktoré sa na tom očku vykonávajú, sú, keď ideme spredu, tak máme tu okolie kože, čiže dneska taká moderná kozmetická operácia horných viečkov, ktoré keď poklesujú, vade nám vo videní robia určité obmedzenia, tak dá sa krásne esteticky odstrániť. Koža taktiež je vystavená slnečnému žiareniu, veľa kožných ochorení, nejaké nádory, pigmentové nevy, ktoré môžu postupne malignizovať a sú rizikové, narastajú nám v okolí očí viečok, tak tým potrebujeme chirurgicky odstrániť, čiže taká operácia okuloplastická.
Potom často vekom môžu vznikať problémy, že tie viečka nedostatočne dovierajú očko, takže môžu byť buď poklesnuté, alebo sú vyvratené ako keby od očí, tak musíme tieto viečka ako keby dať tomu očku, aby správne to očko pekne chránili a nehrozilo vysychanie oka. Pokles horného viečka, kedy vádi vo videní, taktiež operácia ptózy. Čo sú také tie operácie, ktoré sa týkajú toho koža a tých častí, ktoré chránia očko povrchovo. Potom ďalšie také operácie, ktoré sa dejú na očkách, tak to sú operácie rohovky. Dneska už vieme, že tá rohovka 6 vrstiev a každá tá vrstva je určitým spôsobom dôležitá pre oko. V minulosti sa robili transplantácie celej rohovky. Dneska už vieme vymeniť jednotlivé vrstvy, čo je úžasné, že nemusíme meniť celú rohovku veľkými stehmi, ale dá sa len vnútorná vrstva alebo len povrchová časť toho očka. Takže to je taká ďalšia problematika. Vzniká taktiež diagnóza rôzne ektázie, rôzne ochorenia rohovky, keď tá rohovka je vyklenutá, je oslabená a potrebujeme ju spevniť. Dávajú sa také prstence do rohovky, tzv. Intrastromálne ringy, ktoré vedia stabilizovať tú rohovku, aby nedošlo potom k patologickému vyklenutiu tej rohovky a bola pevná. No. Potom je postupne dovnútra toho očka, tam máme operácie tej šošovky a následne máme sietnicu. Dneska vieme už veľmi jemnými inštrumentami dostať priamo do očka a podobne ako sa robia laparoskopické operácie na bruchu, keď ideme 3 portami, tak takisto vyzerá taká laparoskopická operácia oka, keď ide kamera do očka, vlastne to je svetlo. Potom máme ďalšie 2 inštrumenty, ktoré pomáhajú vlastne držať stabilizáciu toho očka, aby bolo krásne plné tekutiny, aby nám to očko nekolabovalo a prístroj, ktorým sa v oku pracuje. Čiže vieme kompletne odstrániť sklovec, priložiť odlúčenú sietnicu, robiť membránky, ktoré na tej sietnici sú, to sú tzv. Epiretinálne, ktoré nám vadia vo videní. Čiže už tá mikrochirurgia oka, keď očko je veľmi maličký orgán, sa dostáva do takých oveľa väčších dimenzií a veľmi jemnúčko vieme zachrániť mnohé ochorenia, ktoré ohrozujú ten zrak. To je také hlavné gro. A na čo sa možno majú pripraviť pacienti, ktorých čaká operácia sivého zákalu, katarakty? Áno, je to často taký strašiak pre pacientov, lebo každý si povie, že oko, že chrániť si ako oko v hlave, čiže to je naozaj to prirodzené, že to očko máme taký rešpekt pred tým a ja hovorím tiež, treba mať pred operáciou vždy rešpekt, ale strach nie, lebo dneska tá operácia už je bezpečná, dneska sa tie operácie už robia len lokálne anestézii, to znamená žiadna injekcia, žiadne uspávanie, dávajú sa len kvapky, ktoré znecitlivia tú samotnú rohovku a pacient vlastne je úplne plne pri vedomí. Leží si, pozerá priamo do mikroskopu, ktorý je nad ním, tam sleduje nejaké fixačné svetielka. Počas tej operácie cíti len taký dotyk, tlak, bolesť nie je žiadna a tá operácia je dneska veľmi jemná. Je to taká operácia naživo v priamom prenose, hovorím, že pacient vidí, čo tam deje, pred tým očkom behajú nejaké inštrumentíky, ale pacienti to nakoniec ten strach potom zistia pri tej operácii prvého oka, že to nič nebolo nakoniec. A potom už keď prídu na druhého oko, sú takí odvážnejší a už ten strach potom z nich opadá. Ale hovorím, rešpekt treba vždy mať, je to operácia na ľudskom tele, je to operácia, ktorá má svoje rizika, vždy každá, ale dneska to patrí najbezpečnejším operáciám s veľmi dobrou prognózou. Tá operácia prebieha tak vlastne, že my počas toho zákroku vyberieme z očka tú šošovku vnútroočnú, cez také maličké milimetrové porty, dostaneme sa krásne k nej a keď ju vyberieme, potom tú šošovku ľudskú nahradíme takou umelou šošovkou. A ten umelý implantát tam ako keby zostáva na celý život. To si pacient vždy môže vybrať, aké tie typy implantátov sú rôzne. Buď sú implantáty, ktoré pacienta zbavia do diaľky bez okuliarov a na čítanie používa nejaké dvojky, alebo sú šošovky multifokálne, že pacient sa zbaví úplne okuliarov aj do diaľky, aj do blízka, aj na tú strednú vzdialenosť. Ale dneska sú tendencie používať tzv. EDOF implantáty, to je akože z také angličtiny, že Extendable Focus, čiže predĺžená hĺbka ostrosti. Lebo vieme, že tie multifokálne šošovky, ktoré boli také kedysi populárne, neboli vhodné pre vodičov. Kto veľa šoferoval, tak práve také prstence, ktoré boli centrálne, robili vedľajšie fenomény, také halo glare, že keď jazdili v noci, tie svetlá ich oslňovali a nebolo to komfortné pre pacientov, tak sa prešlo na šošovky tieto EDOF. A to znamená, že pacient vidí super do diaľky, vie si vidieť na mobil, vie vidieť na polubovku, bežné domáce práce zvládne, meníčko. Nevidí síce najmenšie písmenka, ale jeho bežný život je neobmedzený, lebo dneska je taká doba, že už tie detaily tak neriešime, je doba hlavne tej diaľky, strednej vzdialenosti, vieme si písmo zmenšiť na mobil, čiže na tú dĺžku ruky, aby sme videli, a to je hlavné gro. Ale sú ľudia, ktorí sa venujú treba z účtovníctvu, robia detálnu prácu, robia veľa s takými drobnými vecami a nie sú to profesionálni šoféri, tak stále sú vhodní práve aj pre túto multifokálnu šošovku. Čiže tá má stále svoje opodstatnenie, ale doba sa mení tým, že dneska sme v takých manažerských pozíciách často, fungujeme aktívne, pohyb, šport, tak pre takýchto ľudí sú zase vhodné práve tieto EDOF šošovky. No a tá šošovka tam zostáva doživotne, z očka sa už nevyberá, aj to náhrada aj dioptrii, čiže to, čo do oka dáme, tak už pacient vlastne zostáva takto bez okuliarov na celý život. Ale napriek tomu,
keď máme vymenenú šošovku, stále tie preventívne kontroly treba absolvovať, lebo oko není len šošovka, máme tam aj sietnicu, očné pozadie, cievy, čiže tie kontroly stále každé 2 roky platí, že ten pacient absolvoval aj po operácii sivého zákalu. Ale samotná operácia dneska patrí k tým bezpečným, veľmi elegantným operáciám. Vy ste nám dali naozaj niekoľko veľmi efektívnych tipov pre všetkých, ktorí pracujú s počítačmi, pre deti, pre ľudí starších, aj o tých operáciách. A hovorili ste o tom, že naše oko si potrebuje oddychnúť. Že je to také prirodzené, naozaj tá príroda nepustí. Tak ako oddychuje lekár, ktorý iným pomôže, aby ich oči mohli potom neskôr oddychovať? Ako relaxujete vy? Áno, no tak človek musí si nájsť čas aj na také svoje stíšenie sa. Ja mám veľmi rád tak ticho trošku odísť niekedy do hôr, zobrať bicykel. Tým, že mám detičky, tak mám to tak spravené, že idú veľakrát so mnou, na bicykle, máme nejaké cyklovozíky a ideme do tej prírody. Zároveň sme aj spolu, lebo tá práca berie veľa času a človek si musí tak aj kompenzovať ten čas, aj byť s rodinou. Ale veľmi rád si oddychnem aj pri dobrej hudbe, sadnúť si, keď je dobrá kniha, naozaj také stíšenie sa, nemať žiadne nejaké vonkajšie podnety, ale tak byť sám možno v takom tichu, to je asi najväčší relax pre mňa. A keď sa dotkneme naozaj toho oka alebo nejakých takých operácií, je ešte nejaká taká meta alebo niečo, čo možno sledujete v zahraničí, čo by ste chceli možno priniesť aj sem, alebo čo vás láka, že chcel by som to vyskúšať, alebo je to niečo, čo naozaj ten celý odbor posúva veľmi dopredu? Áno. Toto stále sledujem, ako toto je úžasné v tej oftalmológii, že to je strašne rýchlo rozšírujúci sa obzor a vidím, ten vývoj proste je obrovský, že aj ten sivý zákal, to ešte boli prvé snímky, boli nájdené, že niekedy 2000 rokov pred našou letopočnou Mezopotámii sa robili také prvé záznamy o tom, že ten sivý zákal vedeli operovať. Prišiel nejaký stredovek, tam sa robili nejaké reklinácie, že len takou ihlou vedeli tú šošovku, že prepadla tá šošovka akoby do očka a pacient zrazu videl. Veľakrát boli zápaly vnútročne. Čiže vývoj bol nejaký taký divoký, ale potom prišla nejaká druhá svetová vojna. Tam profesor Ridley, to bolo zaujímavé, že boli letci, to boli vlastne piloti, ktorí boli vlastne ako keby prežili to, ale sa im dostali tie plexiskla z toho lietadla do očí a zrazu zistil, že tam nerobilo to nejakú zápalovú reakciu. Tak vyvinul tieto implantáty do očka, že môžeme tam dať nejakú šošovku, ktorá predtým nebola. Ani sa nesnívalo, že nejaký implantát v oku môže byť. Čiže ten vývoj tej oftalmológie, tej katarakty bol obrovský, boli najskôr obrovský, 6 mm. Dneska sme sa dostali na 2 mm rezy, ktorým vieme tú šošovku odstrániť. My sme sa teraz dostali na úroveň 1,8 mm, kedy vieme aj vybrať šošovku z oka, aj zaimplantovať. Čiže ten vývoj aj v tej katarakte je strašne rýchly a každým rokom prichádzajú nové veci. A v tomto to je krásne, že ten každý rok nás niečím prekvapilo, prichádzajú nové implantáty, nové možnosti toho riešenia. A môj otec vždy hovoril, že vlastne to, čo pacient zostane vo Viedni, tak to musí zostať aj v Trnave. To bola taká jeho myšlienka a vždy chcel mať tie najmodernejšie prístroje, ktoré sú najnovšie implantáty, aby boli vždy aj u nás. A to sa stále držím sa. Čiže tá meta je asi sledovať skôr to dianie vo svete a čo sa deje vlastne aj v tej oftalmológii. A vždy, aby to najmodernejšie, čo je vo svete, bolo vždy aj v Trnave a tí pacienti dostali tú najlepšiu pomoc, aká sa vlastne teraz vo svete ponúka. Čiže tá meta je taká, že stále sa to posúva ďalej, sledujeme to dianie vo svete a snažíme sa to len prinášať, aby to dostali našim pacientom a potom nám to robí radosť, keď vieme ponúknuť to najlepšie, čo je vlastne aj našim pacientom, ktorí sa nám zveria. Takže Trnavčania v očnom centre a ľudia z okolia sa môžu tešiť, že teda dostanú rovnako lukratívne operácie a všetky zákroky, ako aj v zahraničí. To je veľmi pekné, že naozaj máte takúto filozofiu a že si vážite tých pacientov a snažíte sa im pre nich urobiť len to najlepšie. A my vždy v závere rozhovoru teda mám taký priestor pre hostia, buď povedať ľuďom, ktorým on venuje svoj čas, alebo všeobecne Trnavčanom, čo by im chcel odkázať. Už je to na vás, nechám to na vás. Či niečo pre pacientov, alebo ľuďom všeobecne by ste chceli povedať, čo máte na srdci. Tak o tej prevencii to si počúvame od všetkých lekárov, že vlastne aká životospráva, ako treba dobre žiť, zdravo sa stravovať a pohyb a to všetko vieme, ale aby sme si chránili ten zrak. Ale mne sa páči strašne tá myšlienka, čo povedal Antoine de Saint-Exupéry, že správne vidíme iba srdcom, že to najdôležitejšie je očiam skryté. Čiže aby nedbali len na ten zrak fyzicky, ale aby pozerali srdcom na tento svet, na veci, aby aj tie ťažkosti, možno, ktoré máme, nám nepokazilo ten vnútorný zrak, ale pozerali sme pozitívne a na veci takým postojom srdca. Ja vám veľmi pekne ďakujem aj za množstvo informácií inšpiratívnych, ktoré ste nás dnes zásobili a prajem vám, aby všetky operácie a všetci pacienti odchádzali s úsmevom, aby dokázali vidieť nielen srdcom, ale vo vašom prípade aj očami. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem krásne. Milí diváci, ďakujem vám za vašu pozornosť.
Teším sa na vás opäť na budúce a pozývam vás aj sledovať aktuálne informácie z Trnavy a okolia na našej internetovej stránke a sociálnych sieťach. Majte pekný deň. Dovidenia.